Ja vôbec netuším, o akej krádeži hovoríš. Tovar vám zhabali policajti. To sme si mysleli aj my, pokiaľ sme neuvideli toto. Neviete to opraviť, tak to chcete aspoň zdemolovať? No, zdemolovať áno, ale Vasilkovcov. Tvoj šau! Ak sa ešte raz dotkneš mojej dcery, tak dokončím, čo som začal. Na začiatok by sme sa mohli zmieriť. Hranica v stredu o 20:35 na Jojke.